poslankyne, pani poslanci, pán kontrolor, hostia, pani zapisovateľka, pani Čivianska, vítam vás na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva z dňa 20.11.2024. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je označenia schopné. Sú prítomní 7 poslanci, ako pani Mária Bauová, pán inžinier Pavel Vodák, pán Marian Jendral, Gabriela Mlinárová, pán magister Ladislav Novotný, inžinier Marcel Slivka, Tomáš Šarický. Ospravedlňujem sa pani Helena Čujová a pán doktor Tomáš Čuka. V rámci návrhovej komisie obec navrhla poslanec pán inžinier Pavel Vodák a pani Mária Bauová, za overovateľov zapisnice pán Marian Jendral a pán inžinier Marcel Slivka. Kto je za takýto návrh? Všetci? Ďakujem. Máš? Tu si myška, to je všetci? Takže volám zaslaný program rokovania obecného zastupiteľstva. Kto je za tento program? Všetci? Prítomní, ďakujem. Má niekto niečo na doplnenie alebo vypustenie v rámci bodov programu? Za obec Hrabušice sme ešte doplnili bod číslo 13, to je schválenie dodatok číslo 1 k zmluve o právnych službách. V rámci obce máme uzatvorenú zmluvu na právne služby. Dodávateľom končí, bolo to na dobu určitú, aj s tým, že je tam dodatok číslo 1 na predĺženie. To je za doplnenie tohto bodu programu. Všetci prítomní, ďakujem. Potom je tu bod číslo 14, a to je návrh dodatku číslo 2 všeobecne záväznému nariadeniu obce Hrabušice číslo 4/2020 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hrabušice. To je za doplnenie tohto bodu programu. Všetci prítomní, ďakujem. A bod číslo 15, schválenie použitia fondu oprav pre 10 BE. To je za doplnenie tohto bodu. Všetci prítomní, ďakujem. Má ešte niekto niečo na doplnenie? Na vypustenie? Nikto? Ďakujem. Takže bod číslo 3, úprava rozpočtu, rozpočtové opatrenia číslo 16, 17 a 18. Boli vám zaslané podklady v rámci zmien rozpočtov, je tam škola, to je rozpočtové opatrenie číslo 16 a 18, to sú účelové peniaze, tam to berieme na vedomie a potom tam máme číslo 17, ktoré sa týkajú obecného úradu. Sú tam veci, ktoré sme riešili v rámci obce, takže neviem, má niekto niečo v rámci toho? Otváram diskusiu k tomuto bodu. Niekto? Dobre, ďakujem. Takže poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 17/2024, ktorý tvorí prílohu z uznesenia. Berie na vedomie rozpočtová opatrenie 16/24 a 18/24, ktoré tvorí prílohu uznesenia. Kto je za? Všetci prítomní, ďakujem. Bod číslo 4, podľa fondu oprav za rok 2024. V rámci predpisu, ktorý máme na tvorbu fondu oprav pre naše budovy, ktoré sú nájomné. Budovy to sú bytové domy a takisto je tam aj dom. Máte rozpísané materiály. Pre 10 BE to predstavovalo sumu 2381,80. 8-bytová jednotka, to je len od teraz, keď sme začali
podstate prenajímať, to je 1226 za tento rok a 15B 2079 a plus za ten dom, ktorý máme, je 175,29. V rámci toho potrebujeme schváliť v zastupiteľstve, že toto sa presúva do rozpočtu do fondu oprav. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Ja by som zaujímal ešte trošku v rámci toho, že teraz máme aj posledný bod, ktorý bol doplnený. V rámci 10-bytovej jednotky sme riešili tie žiadosti, ktoré tu boli. To je ten byt na 3. poschodí, čo bol číslo 10, kde bola tá linka avarína, takisto ten strop. Je to, teoreticky sa to rieši, zrobili sme nejakú sondu. V tom strope nebol problém v rámci strechy, je to všetko vlhkosť vnútorná. Nie je tam nejaké zatekanie stropu, izolácia bola suchá, bola tam folia, ktorá takisto nebol žiadny problém, tá vlhkosť všetko bolo z priestoru, ktorý išlo do hora, tam akože nadmerná vlhkosť. Aj tá kuchynská linka, aj také skrinky v kúpeľni, čo boli zavesky odhnité. Takže bola vymenená na komplet. Bude kuchynská linka plus tie stropy sa upravia, čo boli v kúpeľni, bol ten strop urobený, čo sa týka konštrukcie. Toto sa prerobí a v tých izbách takisto je nejaké výspravky a potom spoločný priestor, to znamená schodište, tam ešte od začiatku asi, jak sa prerábala strecha, čo ja viem, keď bol nejaký stav na začiatku, že zatekalo, tak potom sa tam urobil taký svetlík na schodišti celkom hore, on vôbec nebol. Oni len vyrezali do sadrokartónu a usadili nejak strešné okno, ale nejaký svetlík a vôbec nebolo vyspravené v rámci toho sadrokartónu. Bolo vidno izoláciu, takže toto sa odstranilo, ešte tam bude treba tie spoločné priestory pomaľovať takisto. A to isto, to, čo bolo v rámci toho roku na fondu oprav, nestačí a ešte je tam ďalšia požiadavka v rámci spoločných priestorov, taká opodstatnená, to sme tiež prešli s pánom poslancom tu, že ten základ tej bytovky není ani zateklený, ani odizolovaný a už tam badať to, že celý cokeľ na tej bytovke padáva, takže tam bude treba to obklopať nejakou drenážkou odurčiť a buď ten základ by sa nejakým styrodúrom dal, lebo tam je len teraz dosť hrubo umietky je dané a na to je marmorit. Takže toto do nejakého pásu 5 metrového dať dole a myslím si, že už teraz na to čas nebude, že to viarie, keď by. Ako je to fakt, to tam je, že to letuje ten cokol, že asi takto informácia. Poprosím na úrovku, nikto už nemá v rámci toho nejaké otázky. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schvaľuje Ešte. Ja by som ešte takú poznámku, lebo ja som videl to uznesenie a vy tam budete schvaľovať 4 000 eur, ale vlastne nikde nie je napísané, že čo iba dôvodová správa tam niečo hovorí, ale tá nie je záväzná vo vzťahu k uzneseniu. Čiže uznesenie, tak ako ste pred chvíľou hovorili, že príloha tvorí, tak by mal byť tam aj nejaký základný rozpočet, že toľko je na malovanie spoločných priestorov, toľko je na to. To už sme bod 15, čo bol doplnený. Teraz pardon. Hej, ale to sme... Ja len potom, akože tam by ste mali konkrétnejšie, ako stanoviť to sú. No toto je len, čo preschvaľujeme... V poriadku, beriem, len ja som reagoval, pretože ste hovorili o tých veciach. Pardon. Takže poprosím na komisiu o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schvaľuje tvorbu fondu oprav za rok 2024 vo výške 5863,39 eur za jednotlivé nájomné byty a domy vo vlastníctve obce Hrabušica. To je za. Všetci, to mi ďakujem. Schválenie výšky stočného na rok 2024. Obec na základe rozhodnutia, ktoré sme požiadali v rámci úradu pre reguláciu sieťových odvetví, kde sa zaratávali všetky náklady, ktoré sú spojené s prevádzkou čističky, kanalizácie, nám URSO vydalo nejaké rozhodnutie, kde je limitovaná maximálna cena za
stočné na meter kubický, ktorú my máme stanovenú pre našu obec. Na základe toho je 0,8905. My sme pred rokom zvyšovali, sme mali takých 70 centov, sme to dávali na 80. Teraz je návrh taký, že by to zostalo, len že by sme mali určené na tento rok. Hej, takže toto rozhodnutie je platné od 31. decembra 2000 s platnosťou do konca 6. regulačného obdobia, to som si pozeral, že aj do roku 26 netuším, že to je. Takže preto aj mňa to trošku zmietlo, že tu je tak, ale to nie každý rok, akože žiadame, toto má platnosť nejaký dlhšiu dobu. Aj toto sme preschváľovali aj minulý rok, tiež to uznesenie, kde sme vtedy schváľovali, to bolo 9. januára 2023 na rok, lebo spätne, to spoločne sa riešiť. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto poprosí Národnú komisiu o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schvaľuje na základe rozhodnutia úradu pre reguláciu sieťových odvetví číslo 0084/2023 zo dňa 9.1.2023 o maximálnej výške ceny za odvádzanie odpadovej vody verejnou kanalizáciou v obci Hrabušice cenu 0,80 eur za meter kubický. Kto je za? Všetci ďakujem. Bod číslo 6. Zmena uznesenia pre záložné právo na budovu zdravotného strediska s nastavbou 8B a splnený prospech štátneho fondu rozvoja bývania a ministerstva. No, toto ešte nie je posledná fáza, si myslím, že toho preskarovania. My sme schválili, mali sme uznesenie v rámci toho záložného práva, ale tam pri tom zapise tej budovy, s ktorou stále máme trošku problém, že ako ju zapísať. Teraz je zapísaná v takom stave, jak budova. To znamená, že budova zdravotného strediska s 8 bytmi. Štátny fond rozvoja bývania s touto alternatívou súhlasí, poslal už aj záložné zmluvy, len tam sa zmenili čísla parcel, ktoré sme my mali predtým, lebo tam vznikli nové parcely. Tam sme riešili aj ten výmaz tých súpisných čísel, ktoré boli 3, a pri zameraní potom vznikli nejaké nové parcely. My sme mali staré uznesenie, kde neboli, takže oni v rámci toho trvali na to, že treba zmenu toho uznesenia, takže toto je preto iniciované. Ja už záložné zmluvy mám tu pripravené, len musí byť to uznesenie a následne podpisujeme. Len ministerstvo dopravy, ktoré poskytlo dotáciu, trvá na tom, že musí to byť zapísané nie ako celok, ako jedna budova, ale ako byty. Ja som po konzultácii so šéfom povedal, že oni riešia takýto stav, oni sú s týmto, keď ja hovorím, že jak teraz to výjsť, tak štátny fond navrhol to, že oni to teraz v rámci toho, tak ako je, im to postačuje, je to pre nich akceptovateľné, akurát trvajú na tej zmene toho uznesenia, záložné zmluvy tu sú. Následne, keď sa zmení ten právny stav tej budovy, že by sa to zapísalo jak byty, čo už na tom pracujeme. Ja som ustavil bytové družstvo s písmenovým si, ktoré musí prerátať všetky plochy bytov, všetkých spoločných priestorov, rozrátať to. Je to proces akože dosť náročný, kde následne potom dáme ten zápis na novo. Oni tvrdili zo šéfov, že keď sa zmení ten stav na katastri, katastr musí upozorniť aj ich ako veriteľa alebo toho, kto má to záložné právo, a automaticky dá, to potom prejde. Buď to prejde, alebo nie. Len ja hovorím, toto uznesenie teraz máme, je tu na konkrétne parcely, zase sa to zmení, takže ešte v rámci ministerstva budeme zase preschvaľovať. Ja ešte tu teraz. To ŠFRB, pre nás to bude znamenať to, že to záložné právo, my sa zbudneme platby za bezpeku alebo za bankovú záruku, ktorú máme v slovenskej sporiteľni, ktorú sme museli mať v rámci toho, keď ešte stavba nebola vytvorená. To predstavuje 800 eur mesačne, čo platíme. To máme do 15. decembra, týmto aj padne. Takže to som akože aj rád, že sa budeme to a budeme riešiť ten stav ďalej. No. Pracuje sa na tom, len hovorím, to zase je. No. Nie je konca s tým zdravotným strediskom, no ale... Takže teraz rušíme teoreticky dve uznesenia, ktoré boli prijaté, a prijímame dve nové. Aj keď v rámci toho ministerstva sme to nemuseli, ale už keď som robil jedno, tak aj druhé. Lebo aj tak sa to bude ešte zazmeniť. Takže sú tam 4 uznesenia v rámci toho jedného bodu, kde sa najprv ruší jedno uznesenie prijaté, potom sa prijíma nové, hej, a stále je tam, bude to šéfovať ministerstvo výstavby. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu.
Nikto, tak poprosím na novú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice ruší uznesenie obecného zastupiteľstva číslo 378/9/2024 zo dňa 6.9.2024. Kto je za? Všetci prítomní, ďakujem. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schvaľuje zriadenie záložného práva na majetok nachádzajúci sa vo vlastníctve obce Hrabušice, konkrétne nehnuteľnosti zapísané v katastri nehnuteľnosti vedené okresným úradom Spišská-Nová Ves, katastrálnym odborom na liste vlastníctva číslo 1 pre katastrálne územie Hrabušice, obce Hrabušice, okres Spišská-Nová Ves, ako budova súpisné číslo 497 nachádzajúce sa na parcele registra C číslo 835/2, pozemok parcelné číslo 835/1 vo výmere 1550 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie, pozemok parcelné číslo 835/2 vo výmere 730 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie, pozemok parcelné číslo 835/16 vo výmere 6 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie, pozemok parcelné číslo 835/17 vo výmere 42 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie v prospech záložného veriteľa Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky, sídlo na meste Slobody 6, 810/05 Bratislava 15. Kto je za? Všetci prítomní, ďakujem. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice ruší uznesenie obecného zastupiteľstva číslo 379/9/2024 zo dňa 6.9.2024. Kto je za? Ďakujem. Všetci prítomní. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schvaľuje zriadenie záložného práva na majetok nachádzajúci sa... Môžem? Na sekundu. Musíme, či jak v texte uznesenia, či musí zase čítať celé uznesenie a všetky parcely? Je to rozhodnutie na poslancov, pokiaľ všetci poslanci súhlasia s tým, že to majú pred sebou alebo vidia to na tabuli a takto sa dohodnú, tak sa nemusí čítať. Takže jedna to. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zriadenie záložného práva na majetok nachádzajúci sa vo vlastníctve obce Hrabušice, konkrétne nehnuteľnosti zapísané v katastri nehnuteľnosti vedené okresným úradom, ďalej ako v texte. Kto je za? Všetci prítomní, ďakujem. Takže bod číslo 7, návrh všeobecne záväzného nariadenia o určení príspevkov zákonných zástupcov detí, žiakov a dospelých na čiastočnú radu výdavkov v školách a školských zariadeniach pri zariadeňovateľskej pôsobnosti obce Hrabušice. Dostali ste materiál v rámci návrhu toho všeobecne záväzného nariadenia. Je to prezidentke, ktoré rieši poplatky za školskú jedálňu, za školský klub, za paušálne výdavky v rámci školskej jedálne a taktiež za strávne pre zamestnancov alebo cudzích strávnikov školskej jedálni a stravovanie detí v materskej škole ako prvý aj druhý stupeň s dotáciou, bez dotácie. Menila sa teoreticky v texte sa nemenilo nič, akorát tie pásma, ktoré tam sú, boli navrhnuté vedúcou školské jedálne to druhé pásmo. To sa menilo v texte príspevok v školskom klube detí a potom takisto tie paušálne výdavky. Takže tie prílohy číslo 1, tam je mesačný príspevok za pobyt dieťaťa v materskej škole. Mali sme predtým sumu za dieťa v materskej škole 12 eur, návrh je teraz 29, či ste. Toto môžeme v rámci diskusie potom. Ja prečítam najprv ten návrh, ktorý tu je, aké boli rozdiely. Takisto tu máme potom mesačný príspevok školský klub detí počas školského roka. Tam boli 3 eur a teraz je návrh 10 eur. Tie pásma, čo sa týka stravovania, tam teoreticky išlo 20 centov to hore, keď globálne pozrieme. A potom tu máme režia, príspevok školskej jedáleň pri základnej škole a za detské ostrovy. Dieťa v materskej školy bolo 3 eur paušál, teraz by sme to dali na 5, žiak základnej školy bolo 5 eur, teraz by sme dali na 7 a mali sme tu hmotnú núdzu, to bolo euro
teraz by sme dali 3. To bol návrh aj vedúcej jedálne z toho, že tá hmotná núdza, ako nemajú problém to zaplatiť, obedy teoreticky majú zadarmo, takže preto bol taký návrh. A bol som aj dnes v školskej jedálni, treba riešiť tam zariadenie, lebo naozaj pri toľkých straníkoch, ako oni varia teraz nejakých 340, je to akože v bohe, toto čo tam je, piecky sú tam asi ešte pôvodné. Mám ponuku v rámci toho, že by sme tam usadili už aj konvektomat, sme sa tak dohodli s pánom, čo tam bolo celé nejaké, a potom treba riešiť isto aj nejakú piecku a ďalej, lebo je to tam akože na toľko straníkov naozaj náročné varenie. Takže riešili sme aj školu, viete, že neraz, aj školskú jedálenie, aj školský klub v rámci dofinancovania, čo sme sa teoreticky nejak dohodli. A ja som už avizoval aj pani riaditeľke, doteraz sme tie vlastné príjmy. To bolo vlastne to školné a všetky tie veci, ktoré z tej jedálne boli, nejaké príjmové, všetko ostávalo v škole. Ja som povedal, že od nového roku to isto tak nebude, že to pôjde naspäť na obec a z toho by sme financovali aj tie opravy v rámci tej kuchyne. Že by to bolo aj dajak už tak zamierené na to, čo naozaj tam treba, bo teraz sa to len platalo asi dajak tak, že ale tie pecky naozaj to upravovať si myslím, že to už nemá vôbec. Potom tam nejaké 2 rúry majú na pečenie, čo také dostali zo štátnej dotácie, ale to sú, no, to tak idú, oni hovorí, že ešte horšie, ako tie, čo majú staré. Takže treba tam do toho zainvestovať. Tiež k tomu konvektomátu treba elektroinštaláciu nejakú novú, bo tam istenie je stará skriňa, nejaká tiež nebude postačovať, takže to tiež treba prirobiť, tiež voda, odpad treba potiahnuť po vlahe. Není to tam tak, že by sa to dalo bez tých úprav, takže bude aj to treba. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu v rámci tých poplatkov, či má takto nejaké iné návrhy, alebo v rámci tých. Prvá faktorskou poznámkou mňa tam vyrušuje to, že aj pozvánky a tým bodom, čo na tabuli máme návrh. Hej, takže niekto tam to 20 poznačí, aby sa to neprenášalo do ďalších doc. Tam už je potom, tam je takže nikto v rámci toho, tak ste stotožnení s tým, jak bolo navrhnuté aj v rámci škôlky. Hej. Ja som si pozeral aj do okolité obce, akože poplatok, no my sme mali jednu z najnižších, čo sme mali. Takže asi tak. Na pracovnom stretnutí sme to premúskali. Takže poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schvaľuje návrh všeobecne záväzného nariadenia obce. Za? Všetci prítomní. Je to návrh, hej? Toto je návrh, ešte budeme schváľovať. Všetko sú návrhy. Dobre, ďakujem. Takže 8. Návrh všeobecne záväzného nariadenia miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. No, jeden z bodov, ktorý sme tiež na pracovnom stretnutí. A myslím si, že aj do dnešného neviem, jak dopadlo dnešné nejaké rokovanie vlády, bo tam som mali meniť ešte poplatky za skladkovanie, či to dačo sa zmenilo. Ešte nedali. Že nedali, že či to zostalo, lebo my tu tvoríme nejaký rozpočet a vodačov, ale nevieme, čo naozaj bude pre nás výsledná suma za to, za zneškodenie odpadu a za to, že sa uložilo teraz tá mechanicko-biologická úprava, je jedna vec, ale keď sa zmenia sumy za skladkovanie a za, tak DPH je jeden aspekt, to nie je až tak vysoké, ale tiež sa zvyšujú náklady. Na dopracovanom stretnutí sme hovorili aj o tom, že momentálne ten systém, jak máme nastavený, tak jasné, je tam úbytok toho, že máme menej smetí, povieme, tých, čo je nevyseparovaných toho komunálu, čo by teoreticky nemal byť ďalej spracovaný, ale aj tak to nie je nejak súplové, no a z toho
ten systém, ktorý je teraz nastavený, máme domácnosti, ktoré ten nedoplatok, ktorý tam bude, je tak markantný, že fakt je to na uvaženie. Nie je to len pri rómskej komunite, je to aj v rámci obce. Není to až tak veľa, percentuálne. Dosť veľa ľudí fakt, že cítiť, že si uvedomujú, že aké sú náklady na tie smeti. Takže my sme teraz navrhli v rámci toho preddávku, keď tak poviem, lebo to nie je paušálne, každý si to milí trošku s tým, že paušálne, tak jak to bolo aj teraz, to bol preddávok tých 25 eur. My sme fakt nevieme, čo ešte nás čaká, my sme mohli sme nechať ten predávok na tej sume 25, ale sme teda aký úsus bol, že by to išlo na nejakých 33 eur. To sa aj tak bude potom zúčtovávať. Trošku sa zmenili aj v rámci toho tie nejaké úľavy, čo tam boli, keď tam je nejaký limit na osobu, kde bolo teraz 200 kg. Teraz sme to trošku vytvedeli na tých 150, bo vidíme, že sa to dá. A od toho potom sú aj tie zľavy, ktoré tam boli, tak sú trošku miernejšie, lebo keď si zoberieme, že každá obec dopláca tak ako aj my, percentuálne možno, že teraz toľko na smeti sme doplácali stále, jak bol výber, alebo jak bolo nastavené to celé financovanie. Aj tie zľavy, ktoré tam boli, alebo sú tak, ako idú to z vrecka obce, keď tak poviem. Ale pri tej motivácii tých ľudí vidieť, že vidia v tom zmysel a potom aj tá obec si myslím, že bude z toho profitovať. Aj keď, ako hovorím, máme tu domácnosti, ktoré tie nedoplatky sú akože poviem, je normálne, len tí ľudia si musia naozaj uvedomiť, že keď nič s tým nebudú robiť, tak nemôžu fungovať tak ako ostatní, ktorí robia a sa snažia. Poviem, že z 90% tí, čo boli v predchádzajúcom období neplatičmi, sú tí, ktorí teoreticky teraz majú tie veľké nedoplatky, lebo oni asi na to kašľú. Neriešia to tak. Ďalším problémom je to, že v tých domácnostiach sú oficiálne 4, ktorí platia, ale žije ich tam možno, že 15. Aj oni si to neuvedomujú, že ten počet tých smetí je jasné, že za 15 nemôžu to ťahať 4 ľudia. Takže aj s týmto bude problém, ale je to, jak hovorím, na ďalšiu diskusiu, že čo. Teraz je to nastavené tak, neviem, otváram debatu ešte v rámci toho. My sme to prešli spoločne, ale možno, že ústupom času ešte vy ste prišli na nejaký tento, čo by sa tam dalo zmeniť v tých nastavených veciach, čo sú v rámci toho všeobecne záväzného nariadenia. Takže otváram diskusiu. By som k tomu povedal, že tiež na Najvyššom kontrolnom úrade sa rozprávalo o týchto veciach a oni majú zistenia, že proste obce prispievajú na ten odpad, čo je v rozpore so zákonom, kde je napísané, že odpad si musí hradiť ten, kto ho tvorí. Takže aj s touto opatrnosťou tam musíte počítať, lebo vlastne budú prebiehať tieto previerky a aj sankcie potom na obec. V rámci hostí nikto nechce nič sa pýtať, povedať. Pani Tišerová, môžeme? Máme priestor. Radšej nie. A jak to s černými skladkami tento rok? Je ich menej oproti minulým rokom? Žiadne? Žiadne to nemôžeme povedať, že žiadne nie sú. Ale to by sme sa nemali hovoriť, že sú. Ako oficiálne nemám, len vieme, že jak to je. Že či sa toto nám nebude No, mať problém. to je riziko Ale to všetkého. nerobíme s tým nič. Hej, to nevyriešime. Musí si uvedomiť ľudia, že dobre sa platí. A so sociálnymi pracovníkmi potom takého svetu robiť. Tak ja naozaj môžem povedať, že v rámci rozvojového týmu pani Tišerová robila, si myslím, že dosť veľa roboty, lebo naozaj však sme odstranili tie bondáne, ktoré tam boli, sú kapacitní, aj keď hovoríme, no, sú tam potom tie nedoplatky a je to, jak to je, že
sem tam riešime aj nejaké čierne skládky, neveľké, malé, ale je to veľký progres už len v rámci aj toho kuchynského odpadu, lebo naozaj môžem povedať, že z osady, akože z časti, kde bývajú nové poväčšinou, tam je naozaj gro toho, čo my týždenne vyvezieme, je tóna cez tónu kuchynského odpadu. Toto všetko by končilo buď kde vonku, alebo v komunálnom odpade. Hej. Takže jasné, obec to tiež radi, platí, ale si myslím, že je to stále lepšie, jak to bolo. Teraz taká, akože v rámci bio, čo je zelený odpad, len toto ja veľmi neviem poriešiť, že už sa nebude zberať. Hej. Je to, malo to slúžiť hlavne na tú trávu z kosenia a nejaké orez, konárov. Toto teraz nebudú, oni si tam akože zvykli nejaké šupy do toho sypať a teraz majú s tom dilemu, že čo s tým odpadom. Hej. Takže my to riešime cez sezón spíš, ten zber toho odpadu a v tých zimných mesiacoch to nie je. Takže ja toto neviem, lebo toto Brandner, on je len službu robí v rámci SEZA, kde my sme členom a my to uvádzame cez sezón na obyvateľe poplatok, ktorý sa teraz dosť aj zvyšoval v rámci toho, že tie náklady išli hore. Oni potom ten zber Brandner uskutočňuje pre sezón, ktorý im platí za to a dáva sa to na kompostovisko z Spišskej Novej Vsi. Ale my máme schválené malé kompostovisko do 100 tón, ktoré už teoreticky máme, musíme ho ešte poriešiť v rámci všeobecne záväzného nariadenia obce. Je povolené okresným úradom, je tam, kde je. Skúsime z jary začať s tým kompostovaním, máme kúpenú tu. Tam tá technológia nebola nejaká ťažká, ale tam je nejaká tkanina. Musíme nájsť spôsob, jak to budeme prerábávať, len my nie sme kapacitní na to pre celú obec, že by sme to riešili. A to je jedna vec, a to druhé je zber, je problém, lebo my máme teraz nastavený systém, kde je kolna 240 litrov a zelená, my nevieme zberať fyzicky. Ani to kompostovisko nie je schopné. To kompostovisko môže byť na nejaký orez konárov a na to, čo to sú tie verejné priestranstva, ktoré obec kosí, že by sme tam ten zelený odpad vedeli uskladňovať. A jak sa to naštartuje, možno, že aj z tej obce, len neviem, jak by sme to zberali, lebo je problém. Aj tie konvy, keď je ťažká, ja ju nemám, jak manuálne prísť zobrať a vysypať. Nie je to reálne, to by nám trebalo nejaké vozidlo, alebo si platiť službu priamo u Brandnera, že by nám to chodilo a zberal. Len aj tiež to kompostovisko, to je malé kompostovisko do 100 tón, to si myslím, že nie Nepostačuje na celú vec. Nepostačuje, ale aspoň dáčo vieme. To bude taký adapter na vlečku, na tie kanvy. Na ja viem, vlečku. Je, hej, na inú vlečku je. Ale keď to nepostačuje, to ani to netreba. Ale začneme s tým kompostoviskom, uvidíme, jak sa to akože osvedčí, ten potom je vyčlenený, je z troch strán je oplotený, čož nám pasuje, nemusíme mať náklad na oplotenie ďalšie, lebo je tam podmienka, aj keď len mobilné oplotenie musí byť to kompostovisko mobilne oplotené, takže nám to je poriešiť len prednú stranu cesty, nejakým mobilným plotom, len takým, nie nejakým pevným. A vyskúšame to, máme tam nejaké konáre, máme ešte kovať, vyskúšame toto a zjari to potom. Dobre, takže ešte v rámci diskusie, takto. Niekto poprosím návrhu komisiu o prečítanie uznesenia. To je bod číslo 8? Áno. Dobre. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schvaľuje návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Hrabušice o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Kto je za? Všetci prítomní, ďakujem. Bod číslo 9. Schválenie členom komisie pre vyhodnotenie verejného obchodnej súťaže na prenájom areálu Kolíbovských lesov. Podmienka verejnej obchodnej súťaže, ktorú sme stali, vonku je aj nejaká komisia, ktorá by mala riešiť, ktorá by mala byť s poslancov, má byť schválená obecným zastupiteľstvom. Návrh obce bol, že zo všetkých poslancov, plus je tam nejaký predseda, to asi ani nemuselo byť, ale dali sme, že za predsedu komisie nazveme pána Pavla Hodáka. Takže toto je návrh obce, otváram diskusiu v rámci toho. Zatiaľ vám poviem, že neprišiel žiadny návrh
Hej, zatiaľ neviem, mám tu nejaké otázky v rámci toho, prišli nejaké otázky v rámci tej zmluvy, ktorá je predmetom tej verejnej obchodnej súťaže. Chceli vysvetliť nejaké veci, ktoré neboli jasné. Ja som to riešil s právnou kanceláriou, ktorá pripravovala verejnú obchodnú súťaž. Oni poslali nejaké odpovede v rámci toho. Neviem, či to je postačujúce, to čo poslali. Uvidíme, čo sa udeje, či budú nejakí zájemci a potom môžeme. Ešte aj uzatvorenie toho. 22. decembra. Takže oficiálne nikto nežiadal o nejakú, ani o kliatku, ani už zatiaľ nemám nejakú, môže byť poloviešené. Ako tie podmienky sú nastavené akože dosť tak striktne v rámci obce, takže tam. No a čo sa týka, hlavne boli otázky po tej uplynutí dobu toho nájmu, toho dobrého, že čo s tým. Tam to je také neisté, lebo jasné, že nikto tam nezainvestuje peniaze, ktoré potom nakoniec nevie, jak zostanú. V rámci obce sú nastavené nejaké pravidlá, ktoré my máme, zasady a to isté, jak my máme s majetkom obcí, jak sa má hospodáriť, nie je to taký subjekt podnikateľský, takže je to u nás dosť také striktné. Ale stále, keď tam ten investor teoreticky zainvestuje, tak tie budovy sú jeho, aj keď tak povieme jasne, pozemok je náš, ale budovy jeho, takže tam ja neviem, čo bude 30 rokov, nikto z nás nemôže vedieť, čo sa v legislatíve zmení, jak budú obce fungovať, čo bude, ale oni potrebujú mať nejakú za ruku, ja to chápem, neviem, či je z toho tak možné to tak dať, lebo my tu striktne to, čo je teraz v zákonom dané, my nemôžeme vymyslieť dať, čo aj takto potom, keby tu dať to riešil v rámci súdu, tak niekto rieši. To, čo je z našej strany možné, legislatívne tam je. Že je zvýhodnený v rámci toho, že keby bola zase tá verejná obchodná súťaž, aby prišli dve rovnaké ponuky, tak ten, ktorý je nájomca, tak je zvýhodnený v rámci toho. Ale nemôžeme my napriamo tomu, ktorý tam bol, to aj jednoducho len predĺžiť. To sa nedá, vôbec tak nemôže. Môže to do tej zmluvy dať, ale keby potom prišlo k tomu, tak nemôžeme my nad zákon dať, čo riešiť, čo nie je možné. Takže toto nie je, toto je také zapeknuté trošku. Takisto tam bolo tak uvedené, že si sú vedomi toho stavu budov, ktoré sú v rámci toho v nejakom terajšom stave. Bolo to tak nešťastné, alebo je to tak sformulované, aké by bolo, že tie budovy sú prevádzky schopné, čo oni nie sú prevádzky schopné, je to tam tak napísané. Ale bolo to tam vysvetlené, že prečo to tak je. Veď aj tak sme to riešili, že je to prvé také kolo, vidíme, že čo a čo budeme mať ešte potom. Je dačo nastavené. Že ešte niekto v rámci toho? Ešte ja len sa chcem spýtať pána kontrolóra, že či keď ma navrhuje obec ako za predsedu, nebude problém vlastne, že... No to si musíte vyriešiť. Ako pýtam sa, myslím... Vždycky ide ten konflikt záujmov, áno. V dozornej rade vlastne si tam máte prejsť, lebo ja som to už v minulom Ako pre istotu sa pýtam. Ja nepoznám všetky tie väzby a vzťahy u vás všetkých, hej. Že či niekoho ináč je taková taká nestraného. Ten predseda tam ani nikde není, že by mal byť nejaký predseda tej komisie. Ja som len v rámci toho, že tie výstupy, ktoré by mali z toho, že by to jeden človek pripravil asi potom, hej. Ale tam nebolo, že tam je, že treba vymenovať komisiu z poslancov, sme to tam dali. Nie je ani počet povedaný, nemuseli tam byť všetci, ale bol taký návrh, takže my kľudne nemusíme dať. Ja len pre istotu, že by potom Pán sa poslanec neprišlo na to, že bolo niečo proti. Každý z vás by mal dať takú samoreflexiu a pokiaľ ako tam cíti sám nejaké, že nevie sa sám rozhodnúť, tak radšej vlastne nech je len prizvaný do komisie, nie je členom a tým pádom nerozhoduje, ale bude tam prítomný. Aj taká možnosť je. Tým pádom vlastne sa neprejaví ten konflikt záujmu pri rozhodnutí. Môžeme teraz formulovať, že koho a dáme nejaký poslanecký návrh na nové uznesenie. Lebo to je verejné, čiže vy tam všetci môžete byť. Ako toto je dobré, že sme všetci tam boli, veď len predsedu, veď dajme niekoho nestraného. Že by nehovorili, viete, že som zainteresovaný a že som robil niečo proti, že alebo čo si myslím, že ja som rád, že sa tam začne niečo robiť. Ale
ten predseda nemá akože nejaké rozhodovacie, takže by povedal, že on to... Hej. No, Dobre, ako viete. Dajme iné, no. Ale Keď sa udajme necíti na to, zložme, len Keď nechajme som na to, komisiu ale udávať. zložme to. Tak to poviem, že aj teraz v tých časopisoch, čo sú na územnú samosprávu ROPO, právo, tak tam tiež rozoberajú tie konflikty záujmov vo verejnom obstarávaní. Čiže ako spoločnosti je na mieste to, že by ste naozaj mali zvažovať tak, že ľudia nemajú pochybnosti potom o tom rozhodovaní v tých komisiách. Že dajme Gabiku alebo Čujú. Lácka, alebo toho. No, on taký nie. Tak myslím, že nestranné Zvoňka, že pani Bauova. Sa dohodneme na nikoho. Ale to nie je povinné. Ako nie je povinný predseda, to... Zavodňované. Čujeme, nemôžeme súhlasiť. Dobre, to nedávajte. Ideme predseda, robíme Dobre. spoločný výstup z toho. Len musíme dať nejaký poslanecký návrh teraz v rámci toho, ne? Nové uznesenie. No. Keď sa mení text uznesenia, bo tu máme nejak sformulované. Tak dám poslanecký návrh, aby sme zrušili predsedu komisie. Ešte faktická poznámka, nevstupoval som do toho, ale každá komisia automaticky má predsedu. Je to, ako nemôžete si teraz ako prispôsobiť to, že budete bez No predsedu. dobre, tak Dobre. dajme iné meno. Vy ten jeden človek musí byť. Ja by som navrhoval pani Baulu. To je za tento návrh. Mariana. A počkaj, dá musíš súhlasiť, nebudem zakázať cenu. Pani Baulu. Tak toto. Ako vy zvolte komisiu a oni nech potom si dohodnú toho Áno, vedúceho tak komisie. predsa rozumie viacej takým týmto veciam. predseda s poslancom? No musí byť. Lebo Aj, veď to komisia je je s v poslancom. samospráve to je. Ja navrhujem. V podmienkach máme, že s poslancov, nie je tam, že... Však pán predseda. Pani Čuhová, Ja tu je predseda, Ja tak si môže byť myslím, že on je predseda. My tam máme... Ale to Veci oni znala. Veci to nevádí, ale veci znala. Vy nemusíte teraz schváľovať predsedu. Komisia sa zíde a dohodnú sa, kto bude. To najlepšie schválne, to je presne tak. Tak pani Čujovú navrhujem potom. Ale to nie je. Ona to nie je, ja. A však to potom ešte zvolíme. hej. Ale Gabi, to nedobereš, to je tam. To len ide o to fakt, že ľudia si nemysleli, že to nej. Tak šariska, no. Napíš mi, Mariana. Jasné. Dobre, tak ako dajte poslanecký návrh, že chceš zmeniť to uznesenie, tak to s vás by mal, že tam navrhuje Mariana, potom dáme hlasovať, či To je ste s tým stotožnení. Dobre. Takže Nie, ale však tak či tak. návrh chcel by som zmeniť v druhom bode, že určuje za predsedu komisie pre vyhodnotenie zaslaných súťažných návrhov miesto inžiniera Pavla Hodáka by som navrhol Mariana Jendrova. To je za, všetci, ďakujem. Ešte by sme mali hlasovať teraz za ten návrh, či už, no tak daj ešte, už aj s tým tvojim návrhom, ešte raz. Áno, obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schváľuje komisiu pre vyhodnotenie zaslaných súťažných návrhov zloženú zo všetkých poslancov obecného zastupiteľstva. Určuje za predsedu komisiu pre vyhodnotenie zaslaných súťažných návrhov pána Mariana Jendrova. To je za. Všetci ďakujem. Bod číslo 10. Úprava rozpočtu zmena väčšinou poskytnuté dotácie pre organizáciu autocamping Podlesok SRO. Faktickú poznámku, že nejde o zmenu rozpočtu, tam je len zmena Účelu. účelu, hej, tam sa nič nemení v rozpočtu. Lebo je tá istá suma. Máme sformulované. Otváram diskusiu. Za autocamping Podlesok mali sme tam dotáciu na rekonštrukciu tých elektrických prípojov, len viem, že to nie je časovému ani už toho reálne, dajak, že by sme to vykonali. A je reálne urobiť fotovoltickú elektráreň alebo fotovoltiku na budovné sekcie, čo sme schopní aj urobiť do konca roku, takže preto prišiel tento návrh a naozaj je to podstatnená vec, lebo tam je celá technológia je len na elektriku, čo sa týka autocampingu a tá technológia je veľmi zastaralá, či sa týka prípravy teplej vody, vykurovania
Hej, predtým bolo tiež z dotácie riešené vykurovanie recepcií, kde je tepelné čerpadlo. Už tam je istotne markantná úspora a v rámci tej fotovoltiky tiež si myslím, že naozaj je to dobrá vec a myslím si, že do ďalšieho obdobia, keď isto energie nepôjdu dole a hore, to bola dobrá investícia, takže otváram diskusiu v tomto bodu. Ktoré neviem, ak máme teraz aj to uznesenie zmenu použitia dotácie, máme napísané. Uznesenie pre ukáženie. Takže poprosím návrh komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schváľuje zmenu použitia dotácie na rok 2024 pre obecnú obchodnú spoločnosť Autocamping Podlesok SRO, Podlesok 573 33 053 15 Hrabušice. Len faktickú poznámku, ja som to upozornil minule pri tej správe, to nie je obecná. Hej, obcov Zriadená. založená. Zriadené sú rozpočtová príspevková. Obcov založená. Obchodná spoločnosť. Lebo ona je de facto samostatný právny subjekt. Riadi sa obchodným zákonníkom. Takže nemusí mať, môže byť len pre obchodnú spoločnosť Autocamping. Dobre. Kto je za? Všetci prítomní, ďakujem. Bod číslo 11. Dohoda o uznaní duplicitného vlastníctva pre pána a s manželkou. Na minulom zastupiteľstve sme riešili to duplicitné vlastníctvo predmetnej parcely, konkrétne cesty, kde bolo prijaté uznesenie, že má, ako poverujete starostu obce k ďalšiemu jednaniu, vyspodaní v tejto lokalite. Prišlo k dohode, bol tam nejaký znalecký posudok, ktorý sme tu aj spomínali, že urobil pán, ktorý teoreticky by mal byť vlastník. Podľa toho súdneho rozhodnutia byť je tým vlastníkom, on to má napísané. A on urobil znalecký posudok na nejakú sumu nejakých 14 eur. My sme po dohode s tým, že tam chcel ešte nejaké 3 roky spätný nejaký nájom. Neviem, či toto by bolo oprávnený, ale zase z nejakého súdneho sporu, ktorý teraz jeden skončil. Bol druhý tiež, no dúfam, že ten tretí skončí a že žiadne nebudú. To je také zbožné prianie, to môže byť len zbožné prianie. Takže je tam dohoda s tým, že tých 11 eur za ten meter štvorcový je prenos schodné s tým, že by sa uznalo v rámci tej dohody o hospodárení duplicitného vlastníctva jeho vlastníctvo. My v rámci rozpočtu máme na to peniaze vyčlenené. Tá suma, ktorá tam je 20 000 eur, je postačujúce, takže tam v tých podmienkach je, že vyplatenie by malo byť po zápise alebo nejak do katastra, keď som dobre čítal. Takže je to technické, do konca roku zvaliteľné, keď ideme potom na rok. Neviem, jak katastra bude v rámci toho rýchly. Tak otváram diskusiu k tomuto bodu. Zmluvu pripravoval právny zastupca náš, konzultoval to aj s pánom Vieta, že malo by to byť v poriadku, nemal k tomu nejaké výhrady alebo nejaké, že by značili súhlas. Pán Keď sa bude realizovať normálna cesta, tam všetky tie šírky, ktoré nebudú vystačujúce. Kupuješ teda čo? Neviem, či budú postačujúce v rámci toho, aké parametre by tá cesta tam mala byť, ale to teraz ja neviem povedať, že... Neriešili ste to s ním, lebo on má tiež vedľajší ten... My sme sa nedostali do Ale ja určite bude ochotný asi to. Ako on je ochotný v rámci toho to potom riešiť, že by to riešili, teraz to nebolo riešené. Myslím, že vieš, my vykúpime niečo, budeme riešiť nejaké projekty, dotácie a prídeme na to, že nám tam nesplňa parametre a vlastne bude blokovať. No to by trebalo zase peniaze asi na projekt cesty schváliť, ne? No, tak, To sú následné kroky, že najprv robiť projekt cesty a tak by sme mohli vlastne už... Lenže aspoň či to nie je také tiež také zbožné želanie, že mi povie pán starosta, že áno, aspoň tie šírky, všetko tam bude ľahko schodné, keď budeme robiť nový projekt. Ja len treba projekt, no. Tam je z tej strany, čo sú tie domy postavené, tu jeden dom není skladný, bo je v tom pozemku. Takže, a tiež sa to nedalo riešiť, lebo dá to nejak právne nastavili, lebo vôbec nebol vlastníkom. Nikto nevie, kto je vlastníkom, či nie je vlastníkom.
tam bude ešte viacej možno reagovať. Ale vieš, na čo myslím, Hej, či... len, no. Tá cesta je v takom, že nie že v žalostnom stave, treba ju zase tam trošku dať do poriadku, aspoň tak, jak je teraz v tom, ako treba tam nejaký návoz. Ale pán je povedal, že on nemá problém v rámci tých rozšírených, lebo je aj vlastníkom susediacich pozemkov, že keď to má pre dobrú vec, tak je povedal, že to bude. Či nikto už v rámci diskusie? Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schváľuje dohodu o usporiadaní duplicitného vlastníctva, ktorá tvorí prílohu tohto uznesenia, ďalej ako v texte. Súhlasí s podpisom dohody o usporiadaní duplicitného vlastníctva, ktorá tvorí prílohu tohto uznesenia, ďalej ako v texte. Kto je za? Všetci pri tom ďakujem. Bod číslo 12. Správa Komisie ochrany verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Komisia zasadla dňa 13.11. na obecnom úrade. Predseda komisie pán Marian Jendral zvolal komisiu na základe pozvánky, doručil nám potom výstup z komisie na obecný úrad, kde bolo nejaké konštatovanie, že boli splnené tie zákonné veci, ktoré mali byť. Riešilo sa moje oznámenie, ktoré je zverejnené aj na stránke obce. Takže je tam prístupné, myslím si, že bolo v rámci tých zákonných vecí splnené všetko je dátum, kedy aj. Takže neviem, či pán predseda komisie chce dať k tomu povedať. No, že to prebehlo hladko, všetko bolo v poriadku, tak to malo byť. Dobre. Takže poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice berie na vedomie správu z Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, kde skontrolovala podanie oznámenia majetkových pomerov starostu obce Hrabušice. Kto je za? Keď si prítomný, ďakujem. Bod číslo 13, doplnení. Dodatok číslo 1, zmluva o poskytovaní právnych služieb. Obec má uzatvorenú zmluvu ohľadom poskytovania právnych služieb, jak som povedal na začiatku, kde končí platnosť, s tým, že je tu návrh na dodatok číslo 1, predĺženie platnosti do 31.12. Žiadnych ostatných bodov sa nejak nedotýka, tejto zmene je len datumov tam je, takže cena ani nič sa nenavyšuje, len platnosť tej zmluvy. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Prosím návrhovú komisiu aj o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabušice schváľuje dodatok číslo 1 k zmluve o poskytovaní právnych služieb uzatvorenej dňa 15.4.2024 medzi poskytovateľom právnych služieb pánom doktorom Jozefom Barabásom, advokátom sídlom Letná 45 052 01 Spišská Novec a obcov Hrabušice so sídlom Hlavná 171 053 15 Hrabušice. Kto je za? Všetci prítomní, ďakujem. Bod číslo 14. Návrh dodatku číslo 2 k všeobecne zavedenému nariadeniu obce Hrabušice číslo 4/2020 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hrabušice. Obec na základe zmien v odpadovom hospodárstve predkladá dodatok číslo 2 k všeobecne zavedenému nariadeniu obce Hrabušice číslo 4/2020 a to z dôvodu zmien, kde obec zriadila tak ako tú prevádzku malej kompostárne, takisto má novú zákonnú povinnosť v rámci zberu šatstva a taktiež ten zber komunálneho odpadu formou evidenčného a vážiaceho systému v tom predchádzajúcom BZDM-ku nebol riešený. Takže aj toto by sme poriešili v rámci toho dodatku a ja si myslím, že celé to BZDM-ko nám treba aj tak potom prekopať na novo. To VZD-ko je možné počas roku meniť, nie sú tam akože sumy na nejaké, takže bude potom aj na to čas. Toto sú tie také základné zmeny, ktoré sú, ale potom odstupom času isto prídeme k tomu, že sa prekope aj toto VZD-ko, takže sa príjme nové, že nie dodatkom. Jak je to tak najlepšie, je z roku 2020, tam bol jeden dodatok, keď sa riešil ten Elvis systém evidenčný, vtedy tam bolo, to bolo predmetom toho dodatku.
Ale teraz je dosť veľa vecí nových, takže tá kompostáreň musí byť v tomto, aj keď chceme prevádzkovať, lebo viem, že bola v rámci inšpekcie životného prostredia v susednej obci kontrola, tam práve toto vytkli, že nemá aj to VSD-ku. Mali, aj ak my máme ohlásenie, mali okresným úradom schválenú prevádzku, nemali tú VSD-ku, ale už mali akože spustené kompostáreň. Nemali tam označenie tej kompostáreň, akože také malé veci, ale musí to byť v rámci toho VSD-ka riešené. S tým šatstvom, to je tiež akože nejaká nová vec. Neviem, ako to bude fungovať zberný dvor, tam by mala byť nejaká nadoba. Máme my rozšírené, čo sa týka zberného dvora, tiež okresným úradom na zber toho šatstva, aj to povolenie, tam riešili. Ja som dával dotáciu v rámci fondu na taký veľkokapacitný kontajner na šatstvo, doteraz nemáme ešte žiadny výstup z toho fondu, že či to bude podporené, či nebude. Nie, tak musíme riešiť. Brandner má nejakú ponuku, aj my tiež v rámci tej zmluvy máme také šatstvo, možno, že teraz vyšili 2-krát do roka, alebo aj viackrát sa to zbieralo na jednom mieste, len oni to potom odviezli, keď sme toho mali viacej. Takže to, tiež ešte ani Brandner nevie, jak to bude, takže ani konkrétne nejaké veci ohľadom toho, neviem, len my musíme príjmať to VZD, takže by sme boli kľúční. Takže budeme tiež to riešiť. Je problém s tým, že keď toto teraz príde do platnosti, tak zavrti sa tu s tým šatstvom asi dosť veľa a je iba málo spoločností tých koncových, ktorí vedia spracovať ten text. A na Slovensku neviem, či je jeden alebo dva. A je to veľmi náročné, lebo tam ešte oni musia aj tie vlákniny triediť v rámci toho, že na jednom máš aj sílo, aj neviem čo, a že je to dosť nakladné a problematické a že sú firmy v Rakúsku, neviem, ale že tam je taký prebytok toho, že oni neberú ani to šatstvo. Takže to je takto čo vymyslel, len čo bude na konci toho. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Vysoko prosím na novú komisiu o prečítanie. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabošice schvaľuje návrh dodatku číslo 2 k Všeobecnému záväznému nariadeniu obce Hrabošice číslo 4 2020 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hrabošice. Kto je za? Všetci prítomní, ďakujem. Bod číslo 15. Schválenie použitia fondov oprav pre 10 je. Bolo to tiež doplnenie ešte dnes bod. Pán kontrolor hovorí, že v rámci tých nájomných budov by gro toho fondu oprav malo byť využívané na tie spoločné priestory a nie na konkrétne byty. Lebo ja to verím, že tá 10-bytová jednotka je koľko rokov, teoreticky 17 rokov, že naozaj to, čo tam bolo, tie prvotné linky a viem, že veľká investícia už ani fondu oprav nebolo riešiteľné, lebo to bolo trojnásobné to, čo bolo. V fonde sme to riešili potom nejakom našej dotácii obce na výmenu tých kotlov, čo bolo. A vo vode tiež už v tom stave, ako bolo. To bola ohľadka nejaká aj v rámci mňa na mieste, aj doma bol. Naozaj tá linka bola, tá pôvodná, ktorá tam ešte bola, aj bola v dezolátnom stave. Dosť je tam problém, čo sa týka, som povedal, tej vlhkosti vnútornej. Je to rodina viac početná, je ich tam dosť veľa, ľudí majú malé deti. Je trošku môže problém aj to vetranie, aj to odsalovanie dajaké. Úplne je akože prirodzené vetranie oknami, ale viete, keď tak možno, že prišetria, keď nekúlia, tak jak jasno to je. Takže tá vlhkosť tam je normálna, ale ten stav je podľa mňa zapričenie, že teraz s tými poslednými nájomníkmi to muselo byť už aj teoreticky predtým. Minulosť. Je tá linka, ten saldokarton tam náklad na to, že linka je takých 2200 eur, ten saldokarton výmena aj spoločný priestor aj v tom byte s materiálom je aj 1000 eur. Plus tie spoločné priestory, to schodište treba vymaľovať, lebo tam nebolo maľované, neviem koľko rokov, už tiež asi dosť. No a potom už oni tú žiadosť mám v rámci toho, že fakt tých spodných bytov je nejaká nadmerná veľkosť tam vonkajšia, že by ten základ trebalo
odložiť aj odkopať a zatepliť. Toto som zatiaľ hovorím už aj čo sa týka počasia, neviem, ale bolo by to možno, že robiteľ naozaj vlastnej režii, že to budeme už taký náklad. Čo sa týka 15B je, tam sme tiež riešili nejaké investície. Tam spoločné priestory teoreticky nie sú nejaké, už keď je strecha, fasáda, hej, tieto veci, na čo sme menili okna, sú menené, len tam takisto je za sanita v tých kúpeľniach je už akože katastrofálna, tak čo sme tam riešili, boli tam aj tie problémy, čo sa týka švábov a ploštíc konkrétnych ploch, bytov, ktoré boli naozaj enormné, to už sa ani ten stav bol taký, že sa to rieši tým, že tam bude chodiť teda teaser každý týždeň, to tiež nie je riešiteľný, bolo tak riešené. Tento problém, tak v rámci toho boli nejaké vyčlenené prostriedky, to bolo, že odsúhlasovali z fondu oprav, kde sa menili nejaké vnútorné objekty, celkovo, že sa to vyčistilo, aj materiál, a robili si to spolu, vlastne môžem povedať, že ak dobrú dlhu na to, že jak to je v tých dvoch typoch, je to super teraz stav. Len tam už vchodové dvere, strecha je problém. Je výzva v rámci rozvojových tímov. To hovorím. Skúsi Kormínsky. Tam by bolo potrebné, druhé kolo je otvorené do februára. Prvé kolo je už teraz od 28. oktobra. Druhé kolo je do februára. Na rekonštrukciu je potrebný projekt, lebo tam treba elektroinštaláciu, treba vodu, odpad, podlahy, okna sú menené, nejaké výkonné, čo sa týka dverové, je tam opravnená linka, sú tam opravnené dokonca aj spotrebiče, nejaké. Len musí to ísť už aj pri rekonštrukcii do A0, to znamená, že A0 aj v také bytovke, ktorá nie je zateplená, takisto zatepliť a potom minimálne rekuperácia nejaká. Neviem, že tak je to nastavené, som sa aj pýtal vyslovene aj pri rekonštrukcii, nielen pri nových budovách, lebo dotácie aj na nové bývanie, aj na rekonštrukcie. Tiež je to podľa počtu MRK, koľko bytov potom teoreticky vedia otvoriť. Z tej výzvy pri nás vedia nejakých 14 bytov asi, alebo 13. Je to odstupňovanie podľa počtu. Len či do toho ísť, lebo projekt podľa mňa je oprávnený projektovka, len ja vám poviem len v rámci toho, že máme podané v rámci rozvojových tímov výzvy, ktoré vyšli, to je na rozšírenie kanalizácie v časti mýto a takisto chodník. A teraz prišlo druhé doplnenie, je to stále jedno to isté to, čo žiadajú na doplnenie. Myslím si, že už teraz to bude finálna táto. Je problém s tým, že nie je, jak to bolo povedané predtým, že sú to výzvy pre sídelnú komunitu, to znamená, že pre všetkých, tak to stále bolo hovorené, tak to bolo interpretované, tak do toho aj všetci išli. Merateľné ukazovatele sú zase, koľko domácností a koľko konkrétnych členov MRK sa pripojí na kanál a koľko je chodníkom pripojených k prvej nejakej akože službe, ktorú oni ako podľa nich služby sú zadefinované kostol, obecný úrad, zdravotné stredisko, ale malo by to byť prepojené osady s prvým. A my sme špecifická obec, lebo my máme Romov po celej obci. Ale tiež mi bolo povedané, že není každý Rom MRK. Vlastne, hej, treba rozlišovať, čo je MRK a čo je Rom. Takže bolo to ako, mali sme to pracovné stretnutie vtedy, kedy ja som s tým pánom, ktorý je na sekcii posudzovania projektov, tu osobne hovoril a on stále tvrdí svoje, pričom aj v tej výzve, ktorá bola vypisovaná, je napísané, že sídelná komunita, ale oni si zadefinovali už v vyhodnoteniach to, čo si zadefinovali. Ďalší trošku je problém aj ten, že okrem tej MRK ešte, že koľko naozaj sa ľudí aj pripojí, tam vieme, že tá lokalita, my sme tam zadefinovali, že 10 domácností a 30 osôb to bude predstavovať celkovo. Neviem, či je to tiež momentálne do konca projektu, keď by sa mal urobiť, tak v
vtedy musíme my zagarantovať, že toľko ľudí sa tam pripojí. Ja neviem, že či sa budú ochotní všetci pripojiť, hej. Viem, že takto má čovky tam, alebo má takto, hej, v tých domoch. Nové domy ešte nie sú postavené, dovtedy možno, že nebudú. Máme tam lokality, kde je vizia, že tam je v rámci územného plánu aj v rámci toho, že na nejakých 28 domov, potom je tam aj MRK komunita, ktorí vlastnia nejaké pozemky a tam už aj začali stavať, aj keď bez stavebného povolenia. Hej, ale my to, keď to zagarantujeme, toto sú merateľné ukazovatele, ktoré potom budú riešiť oni následne. Hej, že by sme peniaze buď museli vrácať, alebo prišli korekcie, alebo neviem, že čo by bolo. Takže nie je to jednoduché. Oni sú vyslovene projekty, keď je to priamo v osade. Ja som to argumentoval aj tým, že my teraz cestu sme podali v rámci výzvy, ktorá je integrovaná cez Míry, lebo sme ju mali skôr pripravenú, ktoré je priamo v osade. Tam mi povedal pán, že sme mali dať toto tam a toto tam. A hovorím, tak vy ste chytrí, že vtedy vaša výzva ešte vonku nebola. A ja som riešil to, čo bolo prvotné. My sme mali projekt. Tá cesta je tak na 90% už akože schválená, čo sa týka tej letnej ulice, takže toto by malo byť. A ešte mi prišlo teraz aj z Rady partnerstva ďalší projekt, čo sme dávali na integrovanú výzvu na školu. Tak tam máme na rekonstrukciu cvičných strech, čo tak tiež Rada partnerstva schválila nám 360 000, takže tam by to malo byť dobre, ale aj to je ešte len proces Rady partnerstva, teraz my musíme podať projekt. Projektovku máme, stavebné povolenie máme, len potom podať. Aj z toho projektu veľkého, čo sme na tú školu zaplatili, tak vieme použiť časť toho, čo je, tak je tam použiteľné. Takže aspoň to ma teší. No a v piatok ideme na Mestský úrad do Spiske, kde bude Rada partnerstva, budú členovia Rady partnerstva, kde bude zase nejaká výzva v rámci rekonstrukcie historických budov a v rámci nejakých centier cestovného ruchu alebo aktivity spojené s cestovným ruchom, kde my máme to naše parkovisko, projekt so stavebným povolením, so všetkým platným. A pán farár rozriešil projekt úpravy kostola, je to historická budova, takže ideme tam upravovať projekt nejakú, lebo my sme podali na schválenie, ono je to papier štvorstranový, kde sa dajú financie a čo má byť, to je len akože žiadosť, ktoré ide do Rady partnerstva, ale oni nevideli konkrétny projekt. Teraz chcú predtým, než to budú schváľovať, vidieť konkrétny projekt, jak vyzerá, že čo tam má byť riešené, čo nemá byť, a že podľa toho. To je len pre obce. Len pre obce. Hej, pre obce. V rámci regionu. A to, že je tá výzva, len oni nepodporia, hej, to už je jasne dané, že napríklad do Spisky príde na cestovný ruch možno, že 1,5 milióna a koľko projektov kto podá, hej, to my nevieme, ako mu ich schvália. Hej. Ale stojí to za pokus, no, tak akože dvakrát som prekvapený, že aj tá cesta, aj toto nám bolo schválené. Profitovali sme z toho, že sme mali hotový projekt, lebo oni podporujú hotové projekty aj s platnými stavebnými povoleniami. Hej, tam ťažko, že by prešlo dačo, čo ešte nemá, lebo tak to je, no ale už keď to je radou partnerstva zadefinované, tak je to tam veľmi, aj jeden pán povedal, že by to vedel, že to prejadil, že to je na 80%, neviem, či to vedel pán Gr, ale to je jedno. Takže asi. Skvelé. Asi tak. Nič nie je skvelé, bo som sklamaný z tých rozvojových tímov. Vás. A viem, že hej, vyšli sme v prvom kole, podali sme výzvy medzi prvými, ako hovorím, a no, dobre, sú, ja viem, že sú na tom obce, ktoré sú horšie, viem, že ľudia nemajú. Bo sledujem každý deň to, majú schválené obidva projekty, ktoré podali, zberný dvor majú, aj nejakú cestu majú, ale sú to ľudia, hej, vieme, jak to tam je. Takže, no, škoda. I či ísť do tých bytov, no neviem, lebo zase pôjdeme na doraz, hej, treba projekt, treba stavebné povolenie. Ten možno, že stalo by to za pokus, lebo naozaj tie byty sú už tam dosť vybývané a tak by sa pomohlo v rámci toho. Takže je to Ak by to vyšlo, tak v podstate vyriešime si veľký problém. no, hej. Len či to vidí, lebo ja už nie som. Keď neskúsime to ani nevyriešime to asi vlastníkom. Dobre, takže o Bojču som trošku
otváram diskusiu v rámci tomuto fondu oprav pre tú pán kontrolór. Takže to faktickú ako poznámku v tom zmysle, že to, čo som hovoril, je to podľa paragrafu 10 3 zákona o vlastníctve bytov. Z fondu oprav prevádzku údržby financujú výdavky spojené s nákladmi na prevádzku údržbu a opravy spoločných častí domu, spoločných zariadení domu, spoločných nebytových priestorov, príslušenstva a priľahlého pozemku, ako aj náklady na obnovu, modernizáciu a rekonštrukciu domu. Z fondu prevádzky údržby a oprav sa financujú aj opravy balkónov, loďí a tých teraz, ktorí sú spoločnými časťami domu. Ešte nemám nejakú žiadosť v rámci obca, ale ten dom, ktorý má najmä, tiež pán, tak povedal, že strecha je v avarijnom stave. Ten tam. To je dom, starý dom, ktorý my máme, on ho teoreticky tam upravil v rámci toho, že asi bolo moje opušťané, neviem, my sme to neriešili, ale teraz zavedol, že strecha je v avarijnom stave. Ten čo s tým takisto ďalej, že či to dajak nie. Nie, chcel by to odkúpiť. No to ja neviem. Bolo asi najideálnejšie riešenie. Tam funguje. Nie bol ešte oficiálne, to len tak, čo mi povedal, že príde to riešiť. Dobre, takže nikto? A ešte by som chcel požiadať, že keď tam máte tých 4 000, tak buď doplniť akože podľa nejakého rozpočtu predpokladaného, že koľko na malovanie, koľko na to, aby bolo jasné potom pri kontrole uznesenia, že či náhodou sa nevymaluje a za 4 000, hej, a všetko je v poriadku. Takže doplníme do uznesenia. Konkrétnejšie, keby ste dali to uznesenie. Výmena kuchynskej linky v byte na číslo 10 na 3. poschodí. Oprava sa do kartónu. Vymaľovanie spoločných priestorov, to znamená schodište, a takisto oprava sa do kartónu aj na tom spoločnom priestore. A prvé bolo, prosím vás? Kuchynská linka v byte číslo 10 na 3. poschodí. Na číslo 10 na 3. poschodí. Výmena sadrokartonového stropu kúpeľni v byte číslo 10 na 3. poschodí. Tu byt číslo? 10 Aha, jasné. na 3. poschodí. Potom úprava sadrokartonového stropu spoločných priestorov schodišťa. A vymaľovanie spoločných priestorov schodišťa. Dobre. Takže, poprosím na komisiu o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Hrabošice schvaľuje použitie fondu oprav pre 10-bytovú jednotku o výške 4 000 eur, a to na opravu sadrokartónových stropov, spoločných priestorov, vymaľovanie spoločných priestorov, schodišťa, kuchynská, výmena kuchynskej linke na byte číslo 10 na 3. poschodí a výmena sadrokartónu bytu číslo 10 na 3. poschodí. Kto je za? Všetci prítomní. Ďakujem veľmi pekne. Bod rôzne. Neviem, máme na to uznesenie, nemám prichystané, mali by sme v rámci toho nejaké uznesenie rešiť. Rôznom asi nemá nikto nič. Takže ďakujem vám za dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva, že ste prišli. Ešte v rámci toho avizujem, že rozpočet, hej, a potom všetky tieto návrhy musíme riešiť tak, že by najneskôr do 16. ale to už je na hrane decembra musím mať obecné zastupiteľstvo. Ja sme navrhovali, že buď pondelok toho 15, alebo ešte v tom týždni, ale to vám dám vedieť, že jak to, že by sme nešli na dôraz zajak, ale že by to naozaj bolo. Aj ten rozpočet, keď bude vonku, ja vám každému aj prepočteme, tiež sa musíme zísť v rámci toho, lebo tie škôlky nám menia nejaké parametre toho rozpočtu, že čo tam
lebo tie podielové dane budú ponížené, nejakých 14% je tiež, či to bude pravda a treba sa zamyslieť aj nad tým, že tie projekty, ktoré máme podané, tam je pri tých rozvojových tímov nie je spolúčasť, pri tých ostatných je spolúčasť, tak treba myslieť aj na to. Tam takisto aj pri tej ceste boli nejaké, lebo v rade partnerstva bola len nejaká suma, ktorá pri verejnom obstarávaní možno, že bude stačiť, možno, že budeme musieť tiež väčšiu mieru dofinancovať, ak je to, že uvidíme, aké bude. No a bilancia ešte uvidíme pravde rok. Ešte tú školu musíme dať aj doriešiť, no sme sa teoreticky dohodli, ale ako my sme sa tu A my jede. Dobre, takže ďakujem.